Ak aj vy ste doma tipovali a vyšlo vám toto, takéto povolanie, tak ste na tom dobre. Je tam stále gong, prvý, a zaznie aj druhý, nepozerajte sa ešte. Už sa môžete. Samozrejme, je to informácia pre tých, ktorí chcú s nami hádať. V tom prípade indícia vám určite veľmi pomôže, ale vy si vyberte reálne niekoho z týchto štyroch, kto položí prvý otázku. Michal. Veľmi múdro ste si Jozef vybrali. Vidno, že ste rozumný človek a idete na istotu. Takže nepokazme si to, pravdepodobne nebude súvisieť so situáciou, ktorá teraz postihla celý svet. To, čo odznelo v tej indícii, má byť výzva celému ľudstvu a týka sa to skôr ekológie, prírody? Presne tak. Pekne. Ty tak, si ale génius, ja to hovorím, Miško. Ty si génius. Kľud, nepokazme si to. Upokojme sa, nepokazme. Mám pocit, že minimálne Šarkán so Šokom si asi oddychnú v tom. Ja vám tiež záujem teda. Inak, mňa sa teraz pýtali, akože speváka, moderátor, ako sa máš oddychnúto? Ako čo ti poviem? Budete buď profi ekológ alebo klimatológ. Jedno z toho si vyberiem. Tipni si a strihneme si a vyberieš si tak správne. Ja, prepáč. Tak poď. Raz, dva, tri. Vyber to prvé. Klimatológ? Nie. Jozef je environmentalista. Perfekt. Čo som ti povedal, že máš povedať? Tak si to nepokazme. Je to muž na správnom mieste, lebo ja sa musím priznať, že my keď sme skúšali pred inkognitom, lebo my si to samozrejme musíme prejsť, aby sme indíciu nejakú správnu našli a všetko to, čo k tomu patrí, tak som sa pozeral na pána Jozefa, ktorý tam sedel, a hovorím si, ak príde takto oblečený, tak je to na jednu, dve otázky, lebo takto má vyzerať environmentalista, človek, ktorého zaujíma príroda, zaujíma ekológia. Ako dlho sa tomu venujete? No, tak od roku 1974. Vtedy to bolo také, že tá planéta bola ešte v akom takom stave. Keby sme zobrali Slovensko, ako sa menilo, aj vyhynuli niektoré živočíchy, rastliny a tak ďalej. Prišla doba kamenná, bronzová, železná, plastová. A tá je teraz. A všetko od roku 1974? To všetko od 1974. Tak sme sa vyvíjali. Indícia bola, nepokazme si to. Áno. Moja otázka je, či sme si to už náhodou aj nepokazili. Už sme za bodom návratu, nie? Tak ten návrat bude pomerne ťažký, ale nechceme sa vracať. Je to otázka správania sa. Dneska je to profesia environmentalista, dá sa povedať, a študuje sa. Tak. Ale bola, kedy každý dobrý gazda bol environmentalista. Každý, kto sa stará o životné prostredie, je environmentalista. Zase nie je každý, kto má bradu, je environmentalista. To je pravda. Ale my sme náhodou. My sme. No, bola, kedy ľudia robili výrobky, ktoré mali dlhú životaschopnosť. Môžem aj ukázať. Máte tu viem, tak sa nejaký výrobok som aj ukázal niečo. Napríklad, toto je rohož. Toto je rohož, ktorú robil môj dedo ešte predtým, než som sa narodil. Po vojne asi bolo veľa káblov, alebo nejakých podobných. To sú narezané zvyšky káblov. Ešte vydrží ďalších 100 rokov, takže to je jedna z takých ukážok. Nebudem ukazovať značku. Vrtačku to nazvíme iba. Obyčajná vrtačka. Tá vrtačka je spred môjho narodenia. Stále je funkčná, není repasovaná, nič. Hej. Je aj ošúchaná, alebo sa s ňou robilo a podobne. Čiže táto vrtačka ešte nemá tzv. Kazítko. Kazítko. To je to plastové kazítko. Aj preto je doba plastová. Environmentalistika môže viesť aj k tomu, že budeme správne chápať históriu. Je jedna knižočka Jan Iskar Brandýsa, bitka pri Lučenci, ktorá sa konala na inom mieste, kde sa dodneska myslelo, že sa konala. Keď zrekonštruujeme životné prostredie v stredoveku, tak zistíme, že tá bitka bola trošku niekde inde. A tam, kde ju voľakedy lokalizovali, tak tam bol vtedy močiar. Toto bol pohľad do histórie. Odkaz súčasnosti je, aby sme neboli až tak konzumní, aby nám niektoré veci dlho vydržali, aby sme sa starali o túto planetu, ergo, aby sme si to, čo? Nepokazili.
No, ak sme si to už nepokazili. Tak, no. Ďakujem veľmi pekne, pán Jozef Klinda bol prvým dnešným hosťom a je environmentalista. Ďakujem pekne.